Oblej sa ľadovou vodou. Počkať, čo? Zase sa mám ísť obliať vodou? OK, kámo. OK, Filip, vodu by sme mali, ale ešte idem po jednu vec, takže mi to tu postráš, OK? Filip, spolieham sa na teba, postráš to. Išiel preč, OK. To máš za to, že to mňa robíš bez ďaka. Tu máš. A to si nevšimne. Zbavíme sa tých vecí. OK, Filip, a čo je toto? To je iba kvôli ostreniu video, aby lepšie svetlo bolo. Aha, OK. OK ľudia, sme tu zas a opäť, tak ako aj minulý rok. Každopádne ľudia, tentokrát tu máme iné vedro, ale to je úplne jedno. Mám taký pocit, že tentokrát to bude horšie, ale necháme sa prekvapiť. Ľudia, dajte mi odber, dajte like, ideme na to. 3, 2, 1. Kokos, prečo tu je sneh, to si robíš prdel. Kamo, ja som nesmoral utierať, to si robíš prdel. Hey, got all this paper, I don't go to class. Shorty look good with that double stuffed ass. Last Christmas, I gave you my cat. Chod zjesť sneh. OK ľudia, takže sme vonku a jo, nič tu nie je. Kamo, čo sú toto za Vianoce? Vysvetlite. Prečo tu nie je sneh? Zabehni 1 kilometr s vianočnou čiapkou. Že práve sa nachádzame vonku a jo, máme ísť behať s touto čiapkou. Je to Pilsner Urquell čiapka ľudia, kámo, pozrite sa na to, platená spolupráca, easy peasy. Pilsner, ak chcete, tak mi môžete dať platenú spoluprácu. Aj keď nemám 18 rokov, a to je jedno. Každopádne ľudia na mobile budem mať krokometer, takže potom vám na konci ukážem, že som to nefejkoval a fakt poviem ten kilometr. Takže nasadím si túto rápnú Pilsner Urquell zónu čiapku, kámo. Som, že mi to pôjde vôbec. To je taká bombuľka. OK, takže ideme za 3, 2, 1, let's go! Chceli sme sa otočiť, pretože tam boli ľudia, takže ideme, poďme. Ľudia, teraz zakričím Veselé Vianoce všetkým. 3, 2, 1. Veselé Vianoce! Dobre ľudia, už len kus. Ideme týmto smerom, poďte. Kámo ľudia, pozrite sa, po 16 minútach sme to dali, pozrite sa, vidíte, kilometr, easy peasy ľudia. Vôbec som to nefejkoval, vôbec nás to skoro medveď nezabil, ak je tu proste v lese. A jo, môžeme ísť na ďalšiu úlohu. Kámo, tu koľko je krtincov, čo ti dáva? Obleť sa čo najviac do vianočného dripu. Choď sa prejsť v kraťasoch a v krátkom tričku po ulici. OK. OK ľudia, takže sme vonku a jo, po tej polhodine, čo sme tu natáčali ten edit, tak mi stále nie je zima. Takže si myslím, že asi môžeme ísť na to. Dobre, I guess asi sa trochu prejdem. Kámo, mne fakt nie je zima. Ľudia, každopádne vonku je 5 stupňov. Píše tu, že pocitová teplota sú 3 stupne, ale kámo, vôbec necítiť. Ja sa celkom dosť otužujem, takže ako toto mi nerobí veľký problém. I guess asi ideme na ďalšiu úlohu. Čus. Kámo, ale mne už je zima, poď heď. Kamo, to čo je? Podľa mňa by si mal vojsť kúkať providovanie. Čo? Postav v Minecrafte dom s diamantov. Kámo, Minecraft som nehral tak pol roka, ale OK, idem na to. Kámo, čo to mám za skin? Dobre, to je jedno, ideme dneska postaviť domček s diamantov, kámo. Toto určite urobil každý jeden z vás, keď hral Minecraft. Neverím, že ste toto nikdy neurobili. Ak ste toto neurobili, tak nie ste praví Minecraftiaci, kámo. OK, ale tým, že ako ja neviem stavať, tak to môže dopadnúť asi nejako takto. Ale pokúsim sa to urobiť aspoň čo najlepšie dobre. OK ľudia, myslím si, že základ, alebo teda začiatok toho domu máme asi hotový, asi to môže byť takéto veľké, si myslím. A teraz, aké to dáme vysoké, 4 bloky asi budú ideálne. Raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4. Nice, tak teraz už máme stĺpy, možno, že to nedopadne až tak hrozne. Tak, teraz postavíme steny. Každopádne ľudia, ja som Minecraft nehral už asi cez pol roka, takže neočakávajte odo mňa nejaké builderské extra mega skilly. Nice, jitter click ešte ovládam, kamo. Aspoň viem takto rýchlo stavať. Nice, a steny máme hotové, kamo. Teraz to vyzerá úplne veľmi zaujímavo. Nice, ale teraz to už vyzerá trochu lepšie. Ja viem, toto bola najhoršia transition, ktorú ste v živote videli, ale to je jedno. Teraz už nám treba postaviť len strechu. Toto je najhoršia vec na celom dome. Come on, ono mi to vyšlo na 2 bloky. OK, ja to už asi nejako upravím.
kámo, vyzerá to úplne perfektne, ale ten vnútrajšok nevyzerá vôbec dobre. Takže ho tu trochu nadizajnujeme a hlavne toto osvetlíme, pretože sa nám tu budú spawnovať mobovia. OK, a máme to osvetlené. Počkajte, ešte to zrobím na druhej strane. Raz, dva, let's go. Tak, teraz tu už pridáme dvere a oh my god, kámo, pozrite sa na tento domček. Ja si myslím, že toto sa vydarilo tak na 2 z 10, kámo. Toto je úplne otrasné. Kámo, už nikdy viac, kámo. Urob si čaj, daj tam čo najviac citrónu a ochutnaj ho. Dobrú chuť. Čaute, hoši. Určite sa teraz pýtajte, prečo som vo vnútri. Vonku je asi tornádo, kámo. Normálne, kámo, tak fúčalo dneska. Ja som myslel, že ma odfúkne, kámo, že dneska nenatočím nič. Ale ľudia, máme tu jednu challenge. Upozornenie ľudia, viem, že v úlohe zaznelo, že mám vypiť čaj, ale nemám peniaze. Takže preto dneska budem mať iba pohár. A samozrejme aj citróny. Teda citrón, to je iba jeden. On je prekrojený. Dúfam, že ma počujete, dúfam, že vám nekričím do uši takto nejako asi. Dobre, ale určite sa teraz pýtate všetci, prečo je stolička tu a ja som tu. Ľudia, ja kľačím na zemi, pretože nechcete vidieť, aký mám tu na borde. Ale ok, citróny si ideme vyžmýkať do tohto sexy pohára. Oh yeah. O nie, kam mi to spadli tie semienka, ty si robíš prdel. Tak aj guys, musíme zjesť aj tie semienka. Jak to kvapaka. Do ryti sa semienko, kamo. Kamo, vyzerá to tak, že tento citrón už aj bol použitý, kamo. Jak mám zjesť tie semienka, to si robíš prdel. Nie. Každopádne ľudia, toto je moja úplne prvá ochutnávka na tomto YouTube kanáli. Takže pre viacej ochutnávok dajte like. Neviem, kamo, toto je extrémne malé, neviem, či to vôbec vidíte, tam nič nie je reálne. Ok, máme tu ešte druhý citrón. Tento vyzerá úplne plný, kámo, to bude sranda. Ide to, kámo, ide to. Kámo, tak toto, keď vypijem, tak ľudia musíte dať odber a like a komentár a kúpite člena, ktorého každopádne nemám, ale budem ho mať. Mamka ma zabije za toto, ja musím kúpiť citróny, kámo. Kámo, mne sa to tak nechce. Tu, kámo, to čo je? Ľudia, máme tu pohárik so semiankami, kámo, to si robíš prdel. Ok, ľudia, ideme na to na 3, 2, 1. Každopádne dúfam, že mi nevyrastie strom v bruchu. Uj, kámo, to mám vypiť celé. Kámo, ja mám sladko až brik. Uj, kámo, nikdy viac, kámo. Čo ti dáva, kámo? Ešte som nezjedol tie semienka, kámo, to by mi zostalo v bruchu. Ľudia, toto už odo mňa nikdy nechcete. Ale ľudia, ak dáte 150 lajkov na tomto videu, tak vypijem 1,5 liter tohto tuna. Tej citronovej šťavy proste. Zahraj si rolu Ježiška a daj darček Bezďakovi. Ok, ľudia, takže som vonku, ale ľudia, mám problém, lebo máme nájsť Bezďaka, ale ja neviem, kde žijú Bezďaci. Každopádne mám mu dať darček, ale tak ako minulý rok neviem, čo mu mám dať. Takže som sa opäť rozhodol, že mu dám svoju kreditnú kartu. A k tomu dám ešte môj Isaac, ale to je úplne jedno. Ok, ľudia, takže peňaženku mám pripravenú, len teraz už len zostáva nájsť Bezďaka. Skúsim sa ešte raz pozrieť pod ten most, či tam nebude. 12 seconds later. O môj bože, to je Bezďak. Počkajte, idem za ním. It was at this moment that he knew. Kámo, dúfam, že sa tu nestrepem do riti, ty kokos. He fucked up. To som strepal, to som robíš prdel. Dobre ľudia, idem za ním, som pri ňom. Dobrý deň, pane. Dobrý. Vidím tu, že ste si tu utulnili váš domov. Ako sa máte, pane? Jak minulý rok. Pane, neviem, či si pamätáte ma z minulého roku, ale doniesol som vám zase darček na Vianoce. Pamätáte si ma? Nie, choď preč. Ale nie, pane, počúvajte. Naozaj, teraz ma počúvajte. Pozrite sa, mám tu pre vás moju peňaženku a mám v nej kreditnú kartu. Určite sa vám bude hodiť. Nechcete ju? Nie. Ale viete vôbec, čo tá kreditná karta robí? Nie, ja iba karta do kasína poznám. Ok, ľudia, to bude ťažšie, ako som si myslel. 1 hour later. Nech sa páči, tu máte zľavové kupóny. Na čo mi to bude? Máte tam také zľavy, do drogerii. No poď, smrdím! Pane, nie, to je na zľavy. No dobre, poď preč. Ok, teraz skúsim mu dať kreditnú kartu, uvidíme, ako zareaguje. Pane, nech sa páči, tu máte moju kreditnú kartu. Toto je ešte lepšie, s tým si viete kúpiť dokonca aj pivo. Nie! O môj bože, kamo, tam už sa nikdy nevrátim. Už nikdy viac. OK ľudia, toto je koniec tohto videa. Ak sa vám toto video páčilo, tak budem extrémisticky rád za like a hlavne za odber, keďže sa blížime ku 700 odberateľom. Ľudia, vy ste úplne šialení. Každopádne pre tých, ktorí tu zostali až do konca, mám jedno veľmi tajné oznámenie, ale potrebujem aj vašu pomoc. Takže teraz mi do komentárov napíšte otázky do Q&A, aka otázky a odpovede, a o týždeň 31.12. si na tieto otázky odpovieme. Každopádne ešte raz ďakujem, že ste si video pozreli až do konca. A jo, užívajte Vianoce. Zatiaľ.